Predstavenie, naopak, to všetko ešte len príde, ale preto, aby sme spolu s nimi netradičným spôsobom pokrstili tú sezónu, lebo toho som hovoril o tom, teda, že toto je krst sezóny. Dobre si to nasnímajte, pretože tu vidíte, že je viditeľne iná. Dievčatá, nádych mi potlesk teraz! Nádherne im to ide. Búkajú všetkými smermi. Do vlasov, konfetky. A pokrstíme aj dievčatá. Nech sa im darí na mis. Na svadbe. S týmto som nepočítal. Vyzerá, že už som pokrstený konečne aj ja. Z televízie Joj sa mi najviac páči Peter Batani, ktorý stvárňuje dve úlohy v seriáli Mavstory, a to z toho dôvodu, pretože sa mi veľmi páči, že je teda výborný herec. A to je asi všetko. Môj najobľúbenejší herec z paneláku napríklad je pán Slezáček, pretože je vtipný, charizmatický a mám ho veľmi rada, je veľmi sympatický. Ja veľmi seriály nepozerám, ale ak si pozriem, no tak sú to profesionáli. No a tam mám vlastne najradšej Miša Hudáka. Ani ja moc nie som priaznivcom seriálov, pretože mám pomerne aktívny život. Ale keď si pozriem niečo, tak sú to asi tiež profesionáli a páči sa mi Kostelný, je veľmi zábavný. Tak ja pozerám veľmi veľa seriály a mne sa osobne veľmi páči Tomáš Maštalír, pretože má v sebe charizmu. Mojím obľúbeným hercom je Tomáš Maštalír a práve preto pozerám Doktora Ľudského. Mojím obľúbeným hercom je Peter Banán Baťany pre jeho nenapodobiteľný humor. Mojím obľúbeným hercom je tiež Ľuboš Kostelný a milujem profesionálov. Tak ja sa musím priznať, že Panelák je mojím obľúbeným seriálom, keďže si nenechám ujsť skoro ani jednu časť. A medzi mojich favoritov určite patrí Jan Koleník, pretože sa mi strašne páči jeho charizma a vyžarovanie. Mojím obľúbeným seriálom je Profesionáli a obľúbeným hercom je Jan Kroner, asi preto, že je to taká tá staršia klasika a je veľmi charizmatický a veľmi sympatický a hlavne z neho vyžaruje určitý pokoj a pohoda. Mojím obľúbeným hercom je Jan Koleník, pretože je veľmi sexy a vyžaruje z neho obrovská charizma a myslím si, že je sex symbolom pre veľa slovenských žien. Takže keďže sa veľmi rada smejem, tak mojím najobľúbenejším hercom je Lukáš Latinák, pretože on vždy dokáže rozosmiať.